Do Vianoc nám zostávajú 2 dni. Aké Vianoce má arcibiskup? Ako vníma súčasné dianie? Ako nájsť pokoj v tejto dobe? Ako najzmysluplnejšie stráviť posledné dni do Vianoc i Vianoce samotné? A dá sa viera naučiť? Aj o tom sa budem rozprávať s našim dnešným hosťom, arcibiskupom Stanislavom Zvolenským. Dobrý deň, vitajte, pán arcibiskup. Čím momentálne žijete? Prípravami na Vianoce. Myslím, že tak ako celá spoločnosť, alebo všetci ľudia, vlastne Vianoce sú také sviatky, že vyžadujú prípravu a myslím, že tieto dni sú už teda naozaj veľmi silno poznačené tým všetkým, že čo chceme na Vianoce pripraviť, aby sme ich čo najvhodnejšie, najpríjemnejšie mohli prežiť. A čo pripravujete vy? Čo pripravuje arcibiskup Stanislav Zvolenský špeciálne na Vianoce? Aj v rámci možno tých duchovných vecí? Tak áno, dá sa povedať, že áno, je tu jedna časť tá duchovná, ktorá je, nazval by som to akoby moja hlavná úloha. Čiže rozmýšľam nad tým, pripravujem si príhovory, ktoré budú na Vianoce. A samozrejme, že už istým spôsobom troška rozmýšľam aj na to, čo bude na Nový rok, alebo teda v tých nasledujúcich dňoch Vianočnej oktávy. Ale troška musím povedať, že mám aj isté akoby aj také materiálne, lebo rozmýšľam, alebo už som rozmýšľal nad tým a zabezpečoval som aj darčeky pre mojich blízkych. A na to som sa aj chcela opýtať, či vlastne vy aj pripravujete, kde budete na štedrý deň, aj na štedrý večer, a či vlastne aj dávate darčeky a či aj prijímate. Aké sú? No, tak v podstate štedrý deň trávim doma, alebo môj domov je tu v Bratislave na Špitalskej 7 v sídle teda Bratislavskej arcidiecézy. Trávim štedrú večeru, všetky dni vianočné, teda doma s mojimi najbližšími. Vždy na Vianoce priviezem aj moju sestru, teda pokrvnú sestru, aby sme boli spolu. Ona býva síce v Trnave, ale teda Vianoce trávime spolu. Potom sú so mňou aj pri štedrom stole, pri štedrovečernom stole moji najbližší spolupracovníci, pomocný biskup otec, biskup Jozef, pomocný biskup, generálny vikár, teda kňazi a aj reholné sestry, ktoré majú komunitu u nás, takže sme tak asi 12-13 osôb vždy na štedrú večeru. Takže je to také, môžem povedať, rodinné, duchovná rodina, ale teda akoby rodinné prostredie. No a samozrejme aj k tým darčekom, tak som aj ja darčeky si dávame vzájomne. Ano. A aj samozrejme rád teším sa z darčekov. Hoci už je pravda, že ako dospelí, že skôr tak aj spolu konzultujeme, že čo komu, by sa komu zišlo? Čo by sa komu zišlo, aby ten darček akože ho potešil v tom zmysle, že berie ho akoby taký, že áno, je mi to, využijem to, je to pre mňa dobre. Je to radosť. Je to radosť, áno. Čo by vás potešilo? Tak teraz pošlite Ježiškovi jeden list. List, áno. Tak ja osobne, áno, som si zaželal také knihy, komentáre k určitým častiam Svätého písma, ktoré potom využívam na prípravu mojich príhovorov. Takže ten list môj duchovný, teda Ježiškovi, bol v tomto zmysle. Ešte možno malinko k tým samotným vašim Vianociam. Nehovorte mi, že aj varíte štedrovečernú večeru. Tak to nie, to nie. To a by ako som vyzerá? Tak tá štedrovečerná večera vyzerá, nazval by som to akoby takým klasickým spôsobom, ako v podstate na začiatku si prečítame úryvok z Evanjelia, ktorý pripomína narodenie pána Ježiša, pomodlíme sa, potom nasledujú tie, mohol by som povedať, takéto symbolické jedenie oblátok s medom, se snakom, kto uzná za vhodné. Potom samozrejme je tam tá vianočná kapustnica a nasleduje potom už ten akoby zasa tiež tradičný kapor so šalátom. No a nakoniec potom nejaká sladkosť a potom zvyčajne teda ešte spolu posedíme, zaspievame vianočné koledy, potom si rozbalíme darčeky. Tak asi takýto priebeh. Myslím, že veľmi podobný priebeh ako aj v iných rodinách. Dodržiavate isté rituály, predpokladám. Áno, sú to isté. Zážité. Presne sa dá povedať, že je to vlastne taký rituál, lebo s tým žijeme všetci. Niektoré veci potrebujeme rituály, niektoré také veci,
ktoré sú rituálom preto, lebo istým spôsobom sú akoby takým pevným miestom. Mm-hmm. O niečo, o čo sa opierame, lebo náš život potrebuje také malé pevné miesta a samozrejme pre nás, poviem, akože aj to najväčšie pevné miesto je vlastne jestvovanie Boha. No, ja mám pocit, že máme tak divokú dobu. Pandémia, v tejto chvíli vojna za dverami, že nejaké istoty rozhodne potrebujeme. Cítite to aj vy? Prichádzajú k vám vaši veriaci s tým, že sa zmenili veci v ich živote? A ako vnímajú tieto veci? Ako ich vnímate aj vy? Tak je isté, áno, keď začneme na tieto najvážnejšie témy hovoriť, že áno, v súvise aj s Vianočnými sviatkami, jednoducho nevieme sa celkom, tak poviem, akoby zabudnúť na tieto veľké témy. Lebo nakoniec aj k správnemu sláveniu patrí to, že to slávenie má byť realistické. Čiže nie nejaké, nazveli by sme to akoby, že odtrhnuté od života. Teda myslím, že je správne, že aby k tomu realistickému sláveniu patrilo aj to, tá spomienka alebo uvedomenie si aj tých vážnych skutočností, ktorými napríklad je z minulosti pandémia a teraz vojna. A myslím, že teda nielen veriaci, všetci prežívajú toto veľmi dramaticky, žijeme v tom, hovoríme o tom, znova a znova sa k tomu vraciame. Musíme nejakým spôsobom hľadáme, tak povediac, aj nejaký taký vnútorný postoj, ako sláviť Vianoce a zároveň a zostať človekom v pravom slova zmysle, teda nebyť nedotknutý utrpením, uh-huh. ktoré niekde jestvuje a ktoré teda môžem povedať, že je aj veľmi blízko. No ako? Lebo podľa mňa veľa ľudí si povie, že a ďakuje samozrejme za to, že má šancu byť doma v teple, že môže sláviť Vianoce a možno istým spôsobom v nejakej druhej rovine má to, že v tejto chvíli veľmi blízko veľa ľudí, ktorí nemajú tú šancu a možno nie je úplne jednoduché, alebo rovnaké, ako bolo po minulé roky, tie Vianoce prežívať. Ako to celé vnímať? Áno, no, viete, isté je to veľmi ťažká otázka a nie je jednoduché v krátkosti dať na ňu akoby takú vyčerpávajúcu odpoveď. Môžem taký ako maličký komentár povedať, že asi východisko asi každý, predovšetkým je veľká vec, keď máme v sebe empatiu, teda také vcítenie sa, uvedomenie si, že a to vedie k takej dobrej, pravdivej, nazval by som to pokore, to je také silné slovo, že uvedomujem si, že prežívam ja niečo, mám dobre, teda mám nejaké dobré podmienky a že niekto je, kto trpí. A už len vôbec to vedomie, že nezabúdam na niekoho, na tých, ktorí trpia, myslím, že už to nás robí ľudskejšími alebo takými pravdivejšími. Mm-hmm. Lebo bolo by, vlastne viete, je pravda, že možno v tej chvíli nevieme im priamo pomôcť. Ale myslím, že východiskovo je veľmi dôležité, akoby taká tá spolúčasť, že nezabudnúť na nich. Isté, že sa potom tá spolúčasť prejaví možno aj nejakou pomocou materiálnou alebo tak, ale predovšetkým tá ľudskosť. Myslím, že k správnemu sláveniu Vianoc patrí aj takáto akoby vnútorná spolúčasť, uvedomenie si, že vďačný som, že ja mám nejaké podmienky, dobré, materiálne dobrá, blízkych ľudí, niekto, kto ma má rád, môžem prežívať v pokoji akoby jeho blízkosť a zároveň ale, že aj nezabúdam na tých, ktorí takéto podmienky nemajú. Takže myslím, že ako v tomto je ten prejav ľudskosti, ten východiskový, mať spoluúčasť na tom utrpení. Aké je to samotné duchovné posolstvo Vianoc? Totiž to nás valcuje to všetko pred tým, aj keď by asi tá cesta k ním je rovnako dôležitá, vnímať to, uvedomovať si to, ako všetky adventy nejakým spôsobom sláviť, ale myslím si, že doba nás valcuje. Možno, že nám budete povedať, že ako si pripomína takéto duchovné posolstvo Vianoc? Tak naozaj v ťažkej dobe možno aj tie odpovede sú také náročné, ale práve o to viacej sú tie sviatky dôležité, lebo ono, každý sviatok, každé slávenie a slávenie Vianoc predovšetkým je o nádeji. Kresťanské Vianoce prinášajú nádej Božej blízkosti. A samozrejme, že to môže znieť veľmi provokatívne,
súvisí s vojnou, že kde si Bože. Uh-huh. A vlastne hľadáme, že ale predsa Boh je blízko napriek všetkému. A prichádza medzi nás, prichádza v tej krehkej, nežnej podobe dieťaťa. A prichádza do tohoto sveta, ktorý je, môžeme povedať, taký tragický, taký bolestný, taký často ukrutný, ale prichádza. A prichádza, aby sme sa jednotlivo premieniali. Neprichádza ten svet premeniť násilím, že prinútiť všetkých, aby boli dobrí a poraziť ich akoby nejakou mocou. Jedinú moc má, ktorú chce Boh, je moc lásky. Takže toto sú vlastne veľmi ťažké témy, zároveň, ale aj nádherné. Lebo myslím, že bytostne ľudia vedia, že toto je tá odpoveď. Hoci zároveň aj pochybuje, či to dokážeme. Viete, lebo myslím, že na dne nášho jestvovania je, že my si uvedomujeme, že tá správna odpoveď, najsprávnejšia je láska. Ale zároveň aj prirodzene po všetkých tých bolestiach, ktoré sme prežili, pochybujeme, že či... Možno nespravodlivostiach života. Nespravodlivostiach života, ktoré sme prežili. Je to vôbec, má to zmysel, ale vlastne o tom sú tie sviatky, akoby na novo obnoviť v sebe to vedomie, má to zmysel. Neodstránime všetko utrpenie, ale ja môžem začať od seba. Práve možno v tom je to, že nepomstiť sa, viem, ľahko sa to hovorí, ale aj ja sám sebe vždy znova a znova musím hľadať tú silu, akoby odpúšťať, hej? Odpúšťať a v podstate prekonávať zlo dobrom. Jedine pozitívnou energiou môžeme veci zmeniť, to je veľká pravda. Dá sa viera naučiť? Človek vidí, že tí, ktorí majú vieru, moja babka, že prosto znášajú tie veci s nejakou väčšou ľahkosťou? Viera sa dá naučiť a vlastne všetci sme sa ju naučili. Viete, lebo teda za seba môžem povedať takto, že viete, nie je nikto, kto prišiel na svet, že by vieru mal sám od seba. Viete, viera, vlastne áno. Viera sa učí. A viete, aj vy, keď ste spomenuli vašu starú mamu, vašu babku, že vlastne troška aj ona vás tak provokuje svojou vierou, že vás akoby, keď ju pozorujete, že sa na nej učíte odvážiť sa veriť. Mm-hmm. A vlastne ono je to takto, že teda keď sa vrátim k tomu základnému, viera sa učí. Mm-hmm. Všetci sa učíme veriť a ja som sa naučil veriť od iných ľudí. Čiže dostal som to akoby... Isté, je tam, viete, už keby som chcel tak akoby troška tak aj teologicky, ak mi dovolíte to tak vyjadriť, že isté, že my povieme, že je tam aj to tajomné Božie pôsobenie, že viera je aj tajomné Božie pôsobenie vo vnútri človeka, ale je tam aj veľa toho, že my vidíme to tajomné Božie pôsobenie na živote iného človeka, ktorý verí a od neho sa učíme veriť. Takže ono vlastne, viete, každý sa učíme veriť. A ja sa vždy znova a znova učím veriť. Od koho sa učíte vy, povedzte. Tak v tejto chvíli by som povedal, že už v mojom zrelom veku sa učím veriť často od detí. Od také, viete, že často u detí takú čistú vieru nachádzate. Potom od veľmi silných veriacich, taký poviem, ako takých veľkých svedkov viery, ktorí, povedzme, možno už aj nežijú, ale kvôli viere vedeli obetovať veľmi veľa. Takže, no a potom od, viete, často aj od jednotlivých dobrých ľudí, ktorí si poviete, že ktorí vo viere, v takej pokore a jednoduchosti a tichosti žijú, že pozeráte a obdivujete si. Oni nepotrebujú okolo seba nejaké... Žiadne veľké veci. Veľké veci. Nepotrebujú byť, teraz aj keď sme v médiách, ale nemusia byť akoby v médiách, ale jasne. Oni si žijú svoju vieru a viete, to ma veľmi tiež povzbudzuje vo viere. Takže je veľa tých okolo seba, teda by som povedal, že pozorujem mnohých, od ktorých sa môžem stále učiť veriť aj ja. Hoci by niekto povedal, áno, že ja som ten, ktorý by som mal učiť veriť iných. Ale teda aj o to sa snažím. Isté, že sa aj o to snažím, ale teda stále sa učím aj ja veriť. Na novo a na novo. A koho iného by som sa mala opýtať, ak nie vás, či ste zažili vianočný zázrak? A aký? Tak viete, to je milá otázka, lebo v podstate ja vždy zažívam zázrak, tajomstva, že sa obnovuje viera v to, že, lebo ono je to veľmi silné uveriť, že Boh prišiel na svet. Že medzi nás. A viete,
V tom, keď vidím, že sa táto viera znova a znova obnovuje, v tom vidím aj ten vianočný zázrak. Ale aj v niečom, napríklad, mohli by sme trošička, keď to tak znížim, že teda znížim v tom, že zjednoduším to, že často je aj v obnovení lásky medzi ľuďmi. Mm-hmm. Aj to je zázrak. Viete, aj každé odpustenie istým spôsobom je zázrak. Takže tých zázrakov je... No, veľa. Veľa. Hovorí náš dnešný host, monsignor arcibiskup Zvolenský. A na záver ešte malinko z histórie. Tentoraz vianočných saloniek. V čokoláde máčané fondánové alebo ovocné salonky, ktoré majú okrem lesklého staniolu biele papierové sukničky a zdobíme nimi stromčeky na Vianoce, pochádzajú z Maďarska. Už na prelome 19. storočia uhorské kuchárky mali takmer 20 receptov na výrobu saloniek. Postupne sa objavili nové chute, takže sa okrem klasických fondánových saloniek objavili aj salonky s orechovou, rumovou, mandľovou, jahodovou alebo kokosovou príchuťou. A keďže v minulosti si tieto cukríky mohli dovoliť kúpiť len bohaté panie a zdobili nimi vianočné stromčeky v salónoch, dostali tieto cukríky pomenovanie salonky. Majte, milí diváci, požehnané Vianoce, veľa saloniek na stromčeku a aj krásne nasledujúce dni. My sa dostávame k záveru dnešnej relácie.